Jedného krásného dňa vytvorili ťa prvé dojmy, všetko super, len tak ďalej, len neuber. Krásne sa nám rozvíjaš, youtuberov vytváraš a tým prvým šťastlivcom dopraješ fakt veľký dvor. Videá sa pridávajú, youtuberi rozrastajú a ten dizajn všetko skvelé, no čo chvíľa sa to premele. Keď tu príde deň neslávny, keď ten retard maximálny s nápadom jako prasa vytvorí Google Plusa. Dizajn sa mení rýchlo, až ma z toho v hlave pichlo. Comment systém je tiež v riti, mám chuť búrať satelity. Len jedno chcem povedať, nenechajme sa Google Plusovať. Všetci vieme, že je to zlé, tak to zmeň a nebuď jak mehie.